Vítam ťa v pokračovaní tohto prekladu knihy Warum wir ohne Hunger essen, teda Prečo jeme bez hladu. Volám sa Elena Petrus, som psychologická poradkyňa a s láskou sprevádzam ženy, ktoré zápasia s emočným prejedaním. Ak ťa tento obsah osloví, veľmi ma poteší tvoja podpora, teda odber, zdieľanie alebo like mi pomáhajú ďalej šíriť túto dôležitú tému. Ďakujem, že si tu, z celého srdca. Mojím vnútorným kompasom bola nutkavosť prejedať sa. Uvedomila som si, že vždy, keď sa objavila, bol to signál, že sa vo mne ozývajú vzorce správania z minulosti. Tieto vzorce, ako som dnes pochopila, vychádzali z rán mojej detskej duše, ktorá tak veľmi túžila po zážitku prijatia, útechy a sprievodu. Keď som ako dospelá nedokázala tejto detskej duši poskytnúť útechu, pokoj a oporu, úlohu upokojenia prevzalo jedlo. V každodenných situáciách, ktoré ma vedome alebo nevedome preťažovali, zmierňovalo emočné jedenie neodžité napätia z minulosti. Čím viac som sa zaoberala starými zraneniami, tým menej sa o ne muselo starať jedlo. V nasledujúcich rokoch som sa cez tlak na jedenie dozvedela veľmi veľa o sebe. Spôsob, akým som reagovala na stres, ukazoval na časti mňa, ktoré boli potlačené, ale stále ovplyvňovali moje správanie. Pretože som si dlho neuvedomovala, že moje nervy sú neustále preťažené, prežívala som trvalý vnútorný stres. Aby som sa z tohto napätia aspoň na chvíľu oslobodila, potrebovala som jedlo. Bolo to ako moja antistresová tabletka, psychologický pomocník. Keď som jedla, moje vnútro sa upokojilo. Až vtedy som pocítila, aké to je spočinúť vo vlastnom tele. To pre mňa bolo ohromujúce zistenie. Keby sa ma v čase mojej dietnej vojny niekto spýtal, či môže mať emočné jedenie aj niečo pozitívne, bola by som to rozhodne poprela. Ako by mohlo byť niečo dobré na nepriateľovi, ktorý mi spôsobuje bolesť? Až skúmanie hĺbších príčin mi pomohlo pochopiť, že problém nebol len v jedení a mojej váhe, ale v celom príbehu. Spoznávala som viac a viac celkový obraz. Na začiatku to pre mňa bola veľká výzva. Stále som padala do známeho bojového nastavenia. Chcem sa problému zbaviť. Musí preč. Keď som sa emočne prejedala, tento postoj ma ovládal. Verila som, že nadmerné jedenie je môj najväčší problém. Ale časom som si všimla, že tento starý vzorec sa vo mne spúšťa automaticky. A čím viac som sa mu vedome vyhýbala, tým ľahšie sa mi to darilo. Postupne som sa učila k svojim problémom pristupovať inak. Cez otvorené otázky. Povrchne znie odpoveď na moje otázky jednoducho. Si hladná, tak jedz. Ale to neboli moje ruky, ktoré siahali po jedle. Bola som to ja, ktorá jedla, aj keď moje telo to nepotrebovalo. Bolo teda jasné, že hlboko vo mne existoval spúšťač, ktorý znova a znova vyvolával problém. Čo sa to vo mne dialo? Prečo som si deň čo deň spôsobovala vlastné utrpenie? Otvorené a nesúdiace otázky týkajúce sa dôvodu môjho správania vo mne vyvolali dojímavé a niekedy aj otrasné odpovede. Vždy súviseli s mojim životným príbehom. Moja obvyklá reakcia na problémy bola potreba mať nad všetkým kontrolu, čo najrýchlejšie. To mi často pomohlo, ale nie pri jedle.
Keď som nevedela rýchlo zvládnuť nejaký problém alebo náročnú situáciu, dostala som sa do kontaktu s veľmi starou, bolestivou bezmocnosťou. A to bolo pre mňa ťažké zniesť. Nechať niečo, aby sa rozvíjalo, mi pripadalo neznesiteľné. Iným som často hovorila, ja nemám dosť trpezlivosti. Ale pravda bola. Nevedela som, čo to znamená dôverovať samej sebe. Na mojej ceste uzdravenia cez jedenie som zistila, že popri fyzickom tele mám aj vnútorné telo, ktoré mi posiela informácie. A ja som sa učila porozumieť jeho reč. Odpovede na moje otázky prichádzali nielen cez myšlienky, ale aj cez pocity, obrazy, zvuky a vety. Napríklad, keď som premýšľala nad otázkou, prečo jem, moje telo ukazovalo reakcie, napríklad zrýchlený tep. Alebo som náhle videla obrazy z minulosti, alebo počula výkriky a vety. Vzťah k môjmu vnútornému telu bol veľkým objavom. Dával mi možnosť rozšíriť svoje doterajšie chápanie a pridať nové cenné informácie. Otvoril sa mi úplne nový svet. Jedným z kľúčových zážitkov bol večer, keď som sa opäť cítila ako obeť záchvatu prejedania. Niekoľkokrát som utekala do kuchyne a zjedla jeden krajec chleba za druhým. Na ceste do kuchyne som si za každým uvedomovala, že to vlastne nechcem, ale nedokázala som prestať. V jednom momente mi napadla otázka, ako vlastne vnímam svoj nutkavý hlad? Ak je to len myšlienka, ktorá ma núti jesť, nemala by sa dať potlačiť inou myšlienkou? Ale to nefungovalo. Tak čo vo mne volalo po jedle? Pri tejto otázke som si veľmi jasne uvedomila prázdnotu v mojom hrdle. Bolo mi okamžite jasné, že táto prázdnota vo mne existovala už roky a že bez ohľadu na to, koľko chleba zjem, ju nikdy nič nezaplní. Bola som tým úplne fascinovaná. Keď som sa do tej oblasti vnútorne ponorila, počula som množstvo nemých výkrikov. Nechala som sa viesť týmto vnútorným procesom a dostala som sa k scénam z detstva. Plná súcitu s malým, trpiacim dievčatkom, ktoré som v duchu videla, som vyronila veľa slz. Slz, ktoré som ako dieťa nemohla vyplakať. A tak si konečne našli cestu von. Výsledkom tejto konfrontácie bolo, že som opäť nadviazala kontakt so sebou samou. A s tým tlak na jedenie ustúpil. Pre mňa to bol neuveriteľný zážitok. Bol to začiatok nového vzťahu k môjmu telu. Nie ja som hovorila môjmu telu, ako sa má cítiť, ale moje vnútorné telo mi hovorilo, ako sa cíti. Moje vnútorné telo rozprávalo o rôznych zmyslových vnemoch a ja som ho počúvala. Skrze neho sa začali ozývať neuzavreté procesy z minulosti, ktoré teraz mohli byť dokončené. Tento večer bol pre mňa zlomovým bodom a začiatkom procesu orientovanej práce so sebou. Skúšaním a omylmi som si vytvorila množstvo cvičení, aby som sa naučila rozumieť reči môjho tela a uvoľniť napätia, ktoré vo mne zostali ako dôsledky životných skúseností. Možnosti práce s mojim vnútorným telom ma fascinovali a boli pre mňa zdrojom vďačnosti, pretože som sa učila, ako si spomôcť. Cítila som sa prvýkrát v živote ako niekto, kto si vie byť sám sebe oporou.
No cesta nebola priama. Boli fázy, keď som bola v dobrom kontakte so sebou a chudla, ale aj fázy, keď som znova pribrala. A boli aj fázy, keď sa moja váha nemenila. Zvlášť, keď som opäť pribrala alebo chudnutie stagnovalo, pochybnosti sa ozvali. Ale všímala som si, že čím viac som nasledovala svoje vnútorné procesy, tým slobodnejšia som sa cítila. Keďže tlak na jedenie fungoval ako citlivý seizmograf, ktorý ukazoval, kedy sa ma dotýkajú staré vzorce správania, prestala som ho vnímať ako nepriateľa. Postupne sa stal mojím spojencom. Na mojej vnútornej ceste sa vynorili detské zranenia, niektoré až traumatické, a preto som vyhľadala pomoc terapeutky. Vedela, že intenzívne pracujem sama so sebou a že si vytváram vlastné cvičenia. Ponúkla mi bezpečný priestor, v ktorom som sa mohla priblížiť k tým vnútorným oblastiam, ktoré boli pre mňa príliš desivé na to, aby som ich skúmala sama. Dnes, ako sama pracujem ako terapeutka, viem, aká výnimočná bola práca s touto ženou. Som jej zo srdca vďačná. Počas svojej výskumnej cesty som schudla 30 kg za 3 roky. Ako som už spomenula, nebolo to lineárne. Väčšinou to boli 3 kroky vpred a 2 späť. Čím viac som sa o seba starala, tým menej som potrebovala jedlo. Čím viac som sa zbavovala biografických kíl a uľavilo sa môjmu psychickému zaťaženiu, tým viac zmizli aj moje vonkajšie kilá. Keďže moja štíhlejšia postava vychádzala zvnútra, dokázala som ju udržať bez problémov a bez obmedzení. Dnes som už roky tým, čo sa bežne nazýva prirodzene štíhla žena. A hoci sa veľmi teším, že som sa vyliečila z poruchy príjmu potravy, ešte dôležitejšie je pre mňa niečo iné. Každodenná skúsenosť, že som objavila svoje vnútorné telo ako podporný nástroj a vďaka nemu môžem znova prežívať bohatstvo života. Pôvodne som tento proces prežívala len pre seba, ale na podnet viacerých som ho začala zdieľať s ostatnými. Po niekoľkých rokoch som tomu dala názov Túžba a hlad, v preklade do nemčiny Sehnsucht und Hunger.